No hovoríš, že tým, čo dúfajú v pána, dostávajú novú silu a získavajú krídla a pomiaľný. Áno, vidíš, to je to, čo to ide. A prihlas si so mnou toto Božie slovo, tak mi to bude perfektne. Skús. Tým, čo uverili v pána, získavajú novú silu a získavajú aj krídla. Ako? Orly. Perfektne, vidíte to perfektne. Tak trošku oddychneme. A drahé deti, drahé rodičia, áno, my vás spoločne s Sašom Jašom pozývame na letný Christian Fest 2016 do Skleného s názvom Letí, letí, všetko letí! A čo vlastne pre vás pripravujeme na tomto ročnom Christiane? Šašo, čo pripravujeme vlastne pre naše detská? Veľa nových prekvapení o lietaní. Pripravujeme reťazkový kolotoč, kde sa budú deti lieť, krúžiť, bude to super! Perfektne, a pripravujeme deti aj rodičia pre vás, pre každého z vás ďalšiu atrakciu, a to budú parašutisti, pretože prídu parašutisti, ktorí budú padať z lietadla, samozrejme s padákom, a my budeme všetci toho účastní a budeme sa s nimi môcť vyfotiť, aj porozprávať a tak ďalej. A ešte Krištof, deti, ešte prídu aj vtáky! Pri dravci. A tí, ktoré si sadnú, budú môcť sadnúť na vaše ruky a budete sa môcť s nimi fotiť. Áno, deti, a ukážu nám rôzne akrobatické kúsky, Krištof. Presne tak. A viete, čo vás ešte čaká? Vo vodnom svete, ktorý tí, ktorí ste boli v našom Kristelne, už poznáte, bude nová atrakcia s názvom Vodný škriatok. Škriatok? Lietajúci? Nie lietajúci, ale bude chodujúci, alebo bude chodiť po vode. Áno. Áno, a to bude nová atrakcia, takže tu si budete môcť užiť vy, ktorí prijete na letný Christian Fest 2016 do Skleného, ktorý bude dňa 1. až 3. júla. 1. až 3. júla, teda piatok, sobota, nedeľa, u nás v Skleném. Áno, nezabudnite sa zapísať na našej stránke, prihlásiť sa www.skleko.sk alebo christyland.sk. Áno, a vy na to sme zabudli? Na čo? No na Šaša Mojka. A príde aj on, priletí. Priletí, áno. Mojko. A Šašo Mojko priletí z našej školy, šašovskej školy v Taliansku. Takže sa vám taktiež na vás veľmi teší. Áno. No a teraz, drahé deti a rodičia, my už potrebujeme ďalej trénovať. Trénovať. Tohto ročný Christian Fest 2016. Lietanie. Áno. Poďme si to, nevzdávajme sa. Ale nebudú slepko, ale poďme na to. Áno.